Je dobre známym faktom, že hmyz na tejto planete vo všeobecnosti začína upadať, jeho počty z hľadiska biodiverzity, pestrosti druhovej škály sa znižujú, no a včely nie sú výnimkou. Týka sa to ale širšieho spektra včelovitých, alebo ak chceme aj opeľovačov, to je ten naozaj najširší rámec veľmi citlivo vnímaného hmyzu, ktorý má pre nás obrovskú hodnotu aj ako pre ľudí, ako súčasť prírody. Súvislosť s botanikou je tu takisto naprosto zrejmá, takže tam, kde nedochádza k opeľovaniu, nedochádza k tvorbe nových semien, plodov, a teda to takisto spôsobuje následne určitý úpadok biodiverzity fauny aj flóry. Z tohoto dôvodu sa prirodzene tejto problematike venujeme, a aj keď zrejme včelári túto sezónu nebudú hodnotiť ako nejak drasticky problematickú, pretože nepatrila k tým najhorším, predsa len obrovské letné sucho a klimatické zmeny, ktoré zažívame v poslednom období, sa premietajú do toho života aj včelárov, a samozrejme aj ako ľudia spriahnutí s prírodou cítime tie dopady. Takže v každom prípade sa menia aj pracovné postupy, spôsoby podpory včiel, opeľovačov, hmyzu vo všeobecnosti. Aj tá úcta ku hmyzu ako takému, ako súčasti toho celého súkolia prírody, je veľmi dôležitá. Čiže včely sú len istou súčasťou a včela medonosná je nádherným zrkadlom toho stavu prírody okolo nás. Takže i z tohoto dôvodu je zaujímavé sa s nimi zaoberať, študovať ich život, vedieť, pochopiť, čo im chýba, čo ich naopak nejakým spôsobom uspokojí, čím vieme prispieť k zlepšeniu stavu. Čím teda vieme prispieť k zlepšeniu toho stavu, povedzme, z pohľadu jednotlivca? V každom prípade všetci z nás, ktorí pestujeme kvetiny, kvitnúce rastliny, podporujeme zdroje potravy pre včely aj ostatných opeľovačov, takže taká tá rôznorodosť hľadiska kvetiny je veľmi žiadúca. Každý, kto chce prospieť plnohodnotnému fungovaniu rastlín, samozrejme rastliny aj podporuje v období sucha zálievkou. A ono sa to premieta potom práve aj do záujmov tých opeľovačov, pretože rastlina, ktorá nemá dostatok vlahy, nie len fyziologicky stráda, ale dokonca ani nevytvára hodnotnú sladinu. Prípadne tá sladina veľmi skoro v ranných hodinách zaschne a nie je k dispozícii na takéto praktické využitie. A vieme, že práve ten cukor v nektáre a v iných produktoch kvetiny je základným pohonom energetickou látkou pre hmyz. Takže v každom prípade aj samotné zavlažovanie alebo pestovanie rastlín, ktoré sú plnohodnotne uspokojené, má veľký zmysel. Úžasné je aj napríklad uvedomiť si, že tie novodobé veľkoprodukčné technologické postupy, vykosenie naraz obrovskej plochy porastu, nie sú práve pre záujmy hmyzu priaznivé, čiže ponechanie pracovného postupu na viacej fáz, to znamená kosenie priebežne v malých plochách alebo ponechávanie niektorých neužitkových ploch, je takisto úžasným zázemím na prekonávanie obdobia hladu. A keď si ešte uvedomíme, že aj po sídliskách máme možnosť dať šancu prírode a ponechať niektoré porasty, ktoré nie sú priamo v tom centrálnom území, kde sa často chodí, športuje, rekreuje, tak naozaj tieto odľahlejšie plochy takisto nemusia byť nutne veľakrát za rok kosené a môžu poskytnúť takéto zázemie tej voľne žijúcej časti fauny. Spásanie. Jedna obrovská téma, ktorá takisto stojí za zmienku. Tradičný spôsob obhospodarovania krajiny je určite tiež veľmi inšpirujúci, pretože pokiaľ teda to hospodárske zviera alebo aj voľne žijúci bylinožravec postupne spása rastliny kryt, tak naozaj aj prihnojuje, čím vylepšuje celkovo výživu tej rastliny, ale zároveň dáva šancu aj priebežnému kvitnutiu rastlín v priebehu sezóny. Opäť jedna veľká príležitosť na podporu prírody. Čoraz častejšie sa hovorí o tzv. Mestských úľoch. Ako sa na to dívate vy? Mnoho ľudí možno to berie tak, že či teda nebudú ohrození v tom meste tými včelami. Tak ako to je teda s tými mestskými úľmi? Je to prospešné pre včely a zároveň teda nie nebezpečné pre ľudí? My, moderní ľudia, sa musíme v prvom rade naučiť tolerovať biodiverzitu. Je to v podstate aj podmienka nášho úspešného prežitia do budúcnosti. Čiže do istej miery sa nedá voliť iná cesta, než túto biodiverzitu akceptovať ako nutnú súčasť nášho udržateľného života.
Samozrejme, uplatnenie včiel v mestskom prostredí má svoje limity a treba byť realistický. Jednoducho výlet z letáča každého úľa nesmie priamo zasahovať do toho najrušnejšieho diania v meste, takže v každom prípade aj umiestnenie včiel má mať svoju logiku a predovšetkým, kto chce, aby včely mali takúto príležitosť v meste, musí rátať s tým, že o včielky sa treba starať. Včela medonosná už nie je jednoduchým prírodným živočichom. Je to aj významné hospodárske zvieratko, ktoré bolo po mnoho storočí a tisícročí šľachtené k takémuto intenzívnemu životu a je v podstate už odkázaná na spoluprácu s človekom. Takže jej spontánne prežívanie v prírode je veľmi zložité, viac menej dlhodobo nereálne. Človek sa musí o včelu medonosnú v tom modernom pojatí postarať a musí jej pomôcť aj uspokojiť všetky životné potreby. Čiže práve v dobách, kedy je nedostatok vlahy v meste, a to je veľmi často, je potrebné postarať sa o tie zdroje jednoduchej tekutiny, takisto o potravné príležitosti. Včelka, ktorá má dostatok práce, znáša sladinu, je zamestnaná tým užitočným, čo je naplňa jej život a vtedy nie je agresívna. Včely sú protivné vtedy, keď trpia nejakým spôsobom. Väčšinou teda je to ten hlad, smet a iné rušivé momenty. Čokoľvek, čo urobíme pre naše zdravé životné prostredie, urobíme aj pre včely. Čiže aj množstvo exhalátov, rôznych znečistení, ekologických záťaží, ktoré nakoniec vplývajú aj na náš zdravotný stav, zaťažuje a možno, že ešte vo vyššej miere práve včelu. Motorizácia v meste takisto veľmi ovplyvňuje kvalitu života včiel. Je známe, že napríklad naftové motory, známe dízle, produkujú peľové častice, ktoré niekedy komplikujú včelám život až do takej miery, že ich dezorientujú rôzne pachové stopy, ktoré oni jednoducho zažívajú ako život ohrozujúci stav. Treba brať tiež pomerne vážne. Výhodou mestského prostredia oproti napríklad vidieckej krajine, kde prebieha veľkovýrobná činnosť, môže byť to, že tu nie je tradičné využitie pesticídov. Takže istá pozitívna stránka veci v mestskom prostredí tiež hrá úlohu. Na druhú stranu sú tu iné záťaže, ktoré treba akceptovať a je známa aj skutočnosť, že včielky, pokiaľ nemajú inú príležitosť, tak zozberajú proste sladký materiál, na ktorý prídu. Boli už popisované aj situácie, že dokázali vyrabovať skládku brzdovej kvapaliny v nejakom technologickom zázemí autoservisu, pretože jednoducho bol to produkt sladký a oni dokonca i toto sa pokúsili spracovať ako do podoby medu. A toto nie je asi ten žiarivý cieľ, ktorý by sme chceli dosiahnuť, ale pokiaľ je to priateľné prostredie mesta a nahradíme včelám to, čo tam prirodzene chýba. V meste chýba rosa, chýba vlaha, prístupku vode v tých ideálnych podobách, čiže nie priamo súd s vodou, ale práve nejaký plitký biotop. A vieme dokonca pospájať niekoľko veľmi súdobých atraktívnych tém, budovanie dažďových záhrad a vlhkých biotopov, rozmiestňovanie vodných prvkov v prostredí mesta má hodnotu klimatickú, má hodnotu aj pre nás, pre ľudí a má hodnotu aj pre včely.